Čaute ľudia. Čaute ľudia. Dneska vám ukážem, čo som stihol za 3 dní na mojej mape v Minecrafte. OK, začíname s policajnou stanicou. Poďme jednotka. Na recepcia. Celý. Toto je pre policajtoch. A sú tiež celý. Tu máme policajnú stanicu. Tu je Kaufland. Budeme nakladať tú pokladňu a takéto veci. Tu som postavil dom. To je na predaj ten dom za 64 diamantov. Tu mám fontánu. Tu mám portál pre členov nášho klubu. Tu mám také oblasti tam. To je môj dom. Takýto. Budeme jednokovať koberec. Také veci. Ideme do mojej izby. Tak mám. Ešte zahrada tu mám takto. Ok, posledné tu máme zoo. Zase pridvajú lístky. Zvieratá. A tak. Takže píšte do komentárov, čo druhá mám dovať. Píšte do komentárov, čo mám postaviť, ja to postavím. Tak čaute.